Pracovníci knižníc Prešovského a Košického samosprávneho kraja sa stretli v útorok a v stredu v Podtatranskej knižnici v Poprade, a to na dvojdňovom školení v spolupráci s Centrom vedecko-technických informácií v Bratislave. Snahou bolo posunúť verejné knižnice k modernejšej dobe a pritiahnuť ku knihám dospievajúcu mládež. Workshop Centra vedecko-technických informácií bol v Podtatranskej knižnici pre knihovníkov z dvoch východoslovenských krajov na tému rozvíjania kreativity, a to v období rozkvetu 4. priemyselnej revolúcii, ktorá má vplyv na všetky oblasti života. Na našom workshope dôraz kladieme práve na tú kreativitu, že tie digitálne technológie umožňujú uvedomiť si deťom, ale aj ich rodičom, že sú kreatívne, že to dokážu. A metódy, ktoré sme na to použili, bolo 3D modelovanie. Tvorba animácií i programovanie hudby. Tomu sa tiež venovali knihovníci v snahe čo najviac sa naučiť, aby mohli následne tieto poznatky posúvať mladšej generácii priamo v knižnici. Knihovníci pred workshopom mali z toho strach a báli sa. A po workshope povedali, že je to veľmi jednoduché, veľmi intuitívne a hravé. Toto je určite budúcnosť a toto je čosi, čo by sme mali naše deti určite učiť a v čom sa potom neskôr môžu rozvíjať aj profesionálne. Ja som sa naučila kopec nových vecí, modelovať cez takýto program, potom pracovať s takým mikropočítačom, takže ja som veľmi spokojná. Vytvára to predpoklady na to, aby sme dokázali do knižníc dostať akurát tú generáciu mládežnícku, ktorá väčšinou už z tých knižníc odchádza, a ponúknuť im možnosť využívania počítačov v inej podobe, ako sú doteraz zvyknutí, čiže naučiť ich základom programovania a zároveň výrobou tých 3D objektov a ich samotnú produkciu cez 3D tlačiarne. Myslím si, že to programovanie už v budúcnosti bude to, čo bude aj pre budúce povolanie kľúčové, a čakali sme, že to bude aj pre nás ťažšie, a nie je. Pracovníkov Podtatranskej knižnice teda táto téma zaujala a s novými poznatkami budú chcieť v budúcnosti pracovať. Toto školenie bolo akýmsi výsledkom spolupráce s Centrom vedecko-technických informácií v Bratislave. Snažíme sa vyškoliť knihovníkov na prácu s mikrobitmi a s 3D tlačou a radi by sme potom v rámci svojich priestorov knižnice organizovali stretnutia s triednymi kolektívmi alebo s takými rodinnými menšími skupinkami. Práca s počítačom tak nemusí znamenať pre novú generáciu len hry a zábavu, ale aj vzdelanie. A prečo práve v knižnici? Pretože každý výtvor mladého čitateľa bude priamo súvisieť s tým, čo v minulosti prečítal, a bude môcť takouto formou objaviť a zhmotniť svojho knižného hrdinu.